Spolok extrémnych športov v Žarnovici, klub BRS. Každomesačne niekde, každomesačne niekto vyhráva súťaži a v našej televízii samozrejme nie ste poprvýkrát, tak aj dnes rád v našej rubrike privítam šéfa tohoto krúžku Juraja. A začneme teda najprv rokom minulým, teda rokom 2018. To, čo som načal, že každý mesiac niekde, niekto, tak aspoň tie najväčšie, najvyššie úspechy, ktoré ste dosiahli. Máme za sebou slovenský pohár Bicrosse, to je taká hlavná disciplína, ktorú jazdíme v rámci nášho klubu. Bicross, čiže slovenský pohár, majstrovstvá Slovenska, opäť máme majstra Slovenska Filipa Repiského, ostatní členovia a jazdci zajazdili svoje štandardné umiestnenia, výsledky, v podstate trošku stagnujeme, čiže začali sme pracovať na zimnej príprave, aby to bolo na rok lepšie. Máme za sebou niekoľko štartov v rámci slovenského pohára vo freestyle, kde je našim takým top jazdcom Samo Matonok a Šimon Matiaško. Pristavme sa pri tom, koľko vás je ešte v tejto chvíli v podstate? To je dobrá otázka. Bolo nás strašne veľa. Teraz to je dobré číslo. Zhruba rovnako. S tým možno súvisí aj téma, ktorej sa budem venovať. Vlastne my tým, že sme taký spolok extrémnych športov, otvorené združenie ľudí, ktorí sa zaoberajú športami ako BMX, freestyle, mali sme kolobežkárov, spravujeme akýsi takmer skatepark, takže bolo nás dosť veľa, len ľudia, niektorí nám trošku unikli z takých tých organizovaných štruktúr, ktoré v rámci mesta máme, že sme registrovaní z centra voľného času. Tak priznám sa, neviem, koľko nás teraz je, ale, no, ale aktívnych ľudí to? V meste 20, 30, 40, 50? Myslím si, že máme okolo 20 členov aktívnych. Aby sme si vedeli predstaviť v klube, zhruba okolo. V centre na tréningy chodia decka zhruba 10, ktorí sa pripravujú na nejakú športovú kariéru. Tam ma zaujala informácia, že mali sme kolobežkárov. Prečo čas minulý teda? Už nemáte? Momentálne nie, pretože tie podmienky, ktoré my im vieme dať, sú nie až také ideálne. Predsa len máme dosť veľa aktivít okolo bicyklovania a priznám sa, že tento rok sme sa veľmi nevenovali rozvoju toho nášho skateparku, kvázi skateparku. Aj keď teda nejaké podmienky tam sú, nejaké decka tam jazdiť chodia, ale nemáme ich nejako akoby organizované, že to je vec, ktorú chceme v budúcom roku zlepšiť, lebo predsa len to športovisko není určené verejnosti a mali by ho využívať len členovia nášho klubu, ktorí sú poučení o tom, ako ho používať a hlavne nemajú ani povolený vstup do areálu, keďže mestský športový areál sa už trošku stráži viacej a kontroluje sa vstup, pretože vandali tam nám robili dosť neplechu a nielen nám, ale aj ostatným klubom, ktorí využívajú tento areál. Čiže v meste je dosť veľa deciek a ľudí, ktorí sa tomuto venujú, ale využívajú tie naše športoviska, čo nás teší, ale na druhej strane tá naša členská základňa je tým pádom menšia, aj možnosť nejakého čerpania mestských peňazí je tým pádom menšia, čiže v tomto roku by sme chceli tých ľudí nejako akoby namotivovať, aby sa stali členmi, aby sme mali takú tú komunitu väčšiu, aby sme vedeli v tej väčšej komunite potom aj poskytnúť nejaké tie služby v podobe lepšieho skateparku možno, alebo nejakého iného miesta, ktoré možno časom získame. Hej, dobre, tak keď sme teda pri tých priestoroch, aj tak by sme to mohli nazvať, áno, tak viem, trénovali ste teda to, čo si spomínal na štadióne, aj tam je, áno, to už čas minulý, takže kde viac idete? Menej stále to je priestor, ktorý využívame, akurát, že teraz v tomto zimnovi to nie je až také výhodné a nevieme sa tam nejako, udržiavať, aby to bolo v zime použiteľné, je to nebezpečné. Áno, máme, ako si spomenul, tých areálov viacej, pretože za to krátke obdobie, ako fungujeme, sa stále snažíme od mesta získať nejaký stabilný priestor, kde môžeme rozvíjať svoje aktivity. Mesto nám vychádza v ústrety, avšak nie je to také jednoduché, jednak územný plán je, myslím, že stále otvorený. A taký priestor, ktorý potrebujeme my, je pomerne veľké územie, pomerne veľký finančný obnos na to, aby sa niečo také budovalo, takže sme teraz v takých tých provizorných podmienkach na štadióne, tam viac menej prebieha rekonštrukcia a tiež ten priestor, kde sme teraz, bude v budúcnosti vyzerať úplne inak, takže to je také dočasné. A bike park, ktorý máme, ako vieme, je
v územnom pláne ešte stále vedený a je tam nejaký zámer stavať bytovú výstavbu, čo by bolo super, lebo ten priestor je obrovský a určite ešte pár rokov ten priestor budeme využívať aj ako bajkery, plus možno pribudnú a verím, že áno, nejaký domáci rezidenti, ktorí budú mať za záhradami náš bikepark. Verím tomu, že to udržíme čo najdlhšie. Ale vždy je to len niečo také akoby nestále. Tento rok, respektíve minulý rok, sme konečne sa dostali k priestoru, ktorý je definitívny, a to vďaka projektu, ktorý sme vyhrali takmer 6000 eur na výstavbu malej takej mini pumpovej dráhy, ktorá bude v areáli školy na priestore, ktorý predtým sa využíval pre ľadovú plochu. Nebolo to veľmi vhodné a my sme prišli s návrhom postaviť tam túto trať, na ktorú máme financie. Trať sa stavať začala. Keď sa všetko ukončí, bude celý ten areál súčasťou školského športového areálu v správe nášho klubu, čiže bude to patriť mestu. No a tam by sme chceli začať pracovať s mládežou a s deťmi zo sídliska a zo školy. Jednak v rámci vyučovania verím, že sa nám podarí presadiť a posunúť cyklistiku na telesnú výchovu. A potom, pretože to je výborné umiestnenie na sídlisku, bude tam určite veľa detí, takže by sme to chceli ponúknuť mladým športovcom na nejaké voľnočasové aktivity a radi by sme si potom vyberali z týchto ľudí nejakých nádejných športovcov, ktorých budeme pripravovať na tú našu športovú kariéru v klube Bike Racing Slovakia. Uh-huh. A to, na tých našich ďalších športoviskách. To, na čo sa diváci práve pozerali, teda tá vizualizácia, to je vlastne jeden okruh. To vám bude stačiť? Je to taká minidráha, vychádzame z takého konceptu, pumptrackova dráha pre školy. Je to vlastne dráha, kde sa bude dať jazdiť na odrážadlách, bicykloch, ale aj veľkých bicykloch. A bude to stačiť, áno. Je to taký ten areál pre taký prvý kontakt s jazdou na bicykli v teréne, ale aj areál, kde sa dá veľmi dobre udržiavať technika starším jazdcom. Čiže je to niečo, čo je taký základ pre vstup do cyklistiky pre hlavne tie menšie decká. Keďže vieme, že do 8 rokoch života sa rozvíjajú najlepšie tie technické, motorické tieto vecičky, zručnosti. Takže preto sme to umiestnili na tom mieste a preto my vlastne na zväze cyklistiky pod vedením pána Jana Žilovca, viceprezidenta, ktorý vymyslel takýto projekt, sme takýto projekt spracovali aj pre ostatné samosprávy a školy. Je to spracované v samostatnom projekte, ktorý hovorí o tom, ako by sa mali dráhy stavať. A hovorí o tom, že je pripravený program na fakulte telesnej výchovy, kde sa môžu vyškoliť učitelia alebo tréneri na odborníka v cyklistike a ako by mohol prebiehať, ako by mohla prebiehať taká príprava športová na takomto ihrisku. Takže takýto projekt je vypracovaný. Toto je taká možnosť, ako si to vyskúšať, kým ten projekt prejde do praxe, akým sa začne využívať. Čiže taký by sme boli takí priekopníci v tomto, čo tu chceme na Slovensku zaviesť. Čiže toto je taká, nazvime to škôlka, ale tak či tak budete skôr neskôr potrebovať nejaký kopec. No áno, jasné. Ako výstavba bikrosovej dráhy je náš hlavný cieľ, pretože bikros je naša nosná disciplína v našom klube, ale nie je to jednoduché. Po tej stavebnej stránke je to pomerne náročná stavba na veľkom území a stále hľadáme priestor, ktorý by bol definitívny. Chceli by sme miesto, kde keď sa začne stavať, aby sa dali získať nejaké investície, ktoré sú viazané nejakou dlhodobou zmluvou, dlhodobým prenajmom, po prípade vlastníctvom. Takže to je ešte dlhšia cesta. Dobre, takže toto technické zázemie máme za sebou. Máme rok nový, 2019. Čo po tejto stránke, ľudskej stránke a váš BRS klub, čo chystáte? Takže do nového roku sme sa pripravili, prebieha nám zimná príprava, sme v areáli Centra voľného času, tu námávame tréningy v útorky, máme tu takú silovú prípravu, máme ďalší tréning vo štvrtok, momentálne chodíme korčulovať, v nedele máme hry, čiže to je zimná príprava, na jar nám začne opäť slovenský pohár a v bikrose, slovenský pohár vo freestyle,
Máme nového trénera, ktorý sa bude venovať freestylistom, Adam Haviar, ktorý povie viacej o jeho plánoch. Čiže to je po tej súťažnej stránke. No a po tej organizačnej opäť vďaka Braňovi Repiskému ožije už tretí ročník série Pump Cup. Tentokrát chystáme také väčšie vyvrcholenie v Banskej Bystrici, kde by mal byť aj nejaký program. Máme už slúbené nejaké skupiny, ktoré nám zahrajú, čiže také väčšie finále. Takže Pump Cup na bike parku na dráhe forcrossovej, ktorá je vybudovaná ešte z časť Palma Bike Teamu. Chceme zorganizovať majstrovstvá Slovenska vo forcrosse. Konečne sa znovu na Slovensku odjazdia majstrovstvá Slovenska v tejto disciplíne, ktorá je veľmi zaujímavá. Poznáme ju z histórie, tam už prešlo niekoľko z pretekov, ktoré boli forcrossové, čiže to už Žarnovičania poznajú. A to tu bude teda v Žarnovici? Áno. V Žarnovici Bike Parku už sa pripravujú termíny, čo skoro budú známe. Majstrovstvá Slovenska vo forcrosse. Takže, dobre. No, ja sa to síce pýtam každého pol roka, keď sme takto na reči, ale opätovne sa teda spýtam na záver tohto nášho rozhovoru. Priberáte stále nových? A za akých podmienok? Áno. Čo musí splňať taký... V podstate my tým, že sme také voľné zoskupenie spolku, bereme všetkých ľudí, ktorí sa chcú venovať nejakému športu alebo možno aj disciplíne, ktorú nerobíme my, ale potrebovali sa nejako zorganizovať. Tento spolok vlastne funguje pod centrom voľného času. Našim cieľom je vybudovať športovisko, v ktorom sa budeme môcť takíto športovci pripravovať, čiže bereme všetkých, ktorí majú chuť spolupracovať. Boli by sme radi, keby pribudli noví členovia. Už sme mali aj koncom roka nejaké nádeje. V našom bike parku prebiehala rekonštrukcia, takže tréningy boli trošku obmedzené. Teraz trénujeme na rôznych miestach, čiže sme mimo, ale od jary. Verím tomu, že aj na novej dráhe pri základnej škole alebo v bike parku. Budeme znovu trénovať priamo na bicykloch, na našich tratiach, takže všetci noví členovia sú vítaní. Pokiaľ by sa niekto chcel pridať k nám cez zimnú prípravu, nie je to problém, nastavíme si program. Sme už viacerí tréneri, takže budeme radi, keď noví členovia prídu ku nám. A teda majú sa prihlásiť v centre voľného času? Centre voľného času, do spolku extrémnych športov. Členstvo v tomto spolku umožňuje členom využívať naše športoviská na štadióne, ktoré sú inak uzavreté pre verejnosť. Čiže kto tam chodí, bolo by veľmi dobre, keby bol zaregistrovaný tu na v centre a bude poučený o tom, aký je prevádzkový poriadok, aby bolo všetko v poriadku. A potom, kto má chuť súťažiť a byť licencovaným jazdcom, tak máme tu klub Bike Racing Slovakia, predseda je Braňo Repišský. A cez tento klub riešime štarty na súťažiach Zväzu cyklistiky. Ešte jedna novinka, ktorú máme, vlastne jeden zo zakladajúcich členov, Filip Čilík, v Martine začal činnosť takej našej pobočky, čiže v Martine máme náš klub, takú akoby pobočku nášho klubu, kde máme ďalších nových členov a verím tomu, že sa nám podarí aj v okolí Martina trošku pomôcť bikerom, ktorí sa chcú venovať bikrosu, že naša novinka, rozrástli sme sa o ďalšiu pobočku v Martine. Tak fajn. Tak a my sa teda ďakujem za informácie a ešte sa pozrime na vášho nového trénera. Ďakujem. Adam, ty si od nového roku, dalo by sa povedať, novým trénerom tohto spolku. Taká možno osobná otázka. Kto ťa na toto nahovoril, aby si viedol niečo takéto? Tak to bolo v roku 2017 a s tým nápadom prišiel Juraj. Aha, čiže v 2017 sa už rozhodovalo, že či... Áno, my sme vlastne v 2017 absolvovali kurz trénerský v Bratislave. Aha, čiže ty si... S Jurajom a potom ešte s Braňom Repiským, s Filipom Čilíkom. Aha. Tam sme vlastne absolvovali kurz prvého stupňa cyklistiky. Vlastne tam som sa tak rozhodol, že sa budem venovať tomu trénerstvu aj v budúcnosti. No a doteraz si nerobil toho trénera? No ja som vlastne začal oficiálne až v jeseni, lebo som ešte čakal na maturitu, keďže sa ten kurz na to viazal a od jeseni a najviac vlastne teraz od tejto jary sa budem tomu venovať. Čiže ty si vlastne už dávno kvázi mal papiere na toto, no, len si to ešte nemohol prevádzať, pokiaľ nemáš stredoškolské, ukončené stredoškolské vzdelanie a čo už teda asi máš, takže budeš robiť. Čo budú vedieť alebo budú musieť robiť tvoji zverenci, keď ich začneš? Tak vlastne budem mať pod sebou freestylistov,
vlastne freestylisti, to môžu byť buď tí kolobežkári, skateboardisti, alebo tí na vlastne dirtových bicykloch, ktorí sa venujú disciplíne freestyle dirt. No, takže neviem, čo je to dirt, skús to nejak vysvetliť. No, to je vlastne disciplína, kde sa jazdí na hlinených skokoch. No teraz vlastne sa to už volá po novom aj slopestyle. To vlastne môžeme poznať zo zimných športov, kde sa jazdí slopestyle a snowboard. Kde to vlastne môžeme vidieť aj na olympiáde. Uh-huh. Táto disciplína sa vlastne jazdí aj na bicykli. Uh-huh. A to je vlastne tá disciplína. Hey. Čiže vlastne, keď sa niekto prihlási do tohto krúžku CVČ v podstate, tak si má a musí vybrať, že čo chce robiť z tohoto všetkého, lebo už sme tu počuli kopec názvov a kopec disciplín, čo sa dá na tom bicykli. Mal by mať nejakú víziu, tak keď jazdí na kolobežke, tak sa bude venovať samozrejme tej kolobežke, alebo ak príde na bicykli, tak tam to už záleží od veku, keď bude mať ešte len nejakých napríklad 8 rokov, tak tam sa už zase do budúcna zistí, že kam bude smerovať. Jasne, čiže on sa môže prihlásiť tak nejak všeobecne a vy ho usmerníte ako tréneri, tam že vlastne budeme vedieť, že na čo má. Sú tie oblohy. A teda, ak by chcel vyslovene niekto len týmto smerom, tak sa dá aj to, napriek tomu, že na to nemá, ale chce, tak? No, tak to už ťažko takto odpovedať, ale tak dá sa všetko, samozrejme. Tak ho akože nebudete nútiť, teda, že chodí radšej do niečoho iného. Mhm. Dobre, ty si už povedal, že od jesene v podstate, takže ty už trénuješ v tejto chvíli nejakých? No, ja som už mal pár zverencov ako v jeseni, aj v hale som bol v Šuranoch trénovať a vlastne tento rok, 2019, mám vlastne takú MTB schúl, školu horskej cyklistiky a potom sa začínam venovať osobným tréningom a ponovom v tejto sezóne aj kurzom. Uh-huh. A ešte budem mať tento krúžok, vlastne vedúci budem v tejto Žarnovici a ešte budem mať krúžok od Jary v Novákoch. Uh-huh. No tak ty máš pôsobnosť v celom, ja neviem, Banskobystrickom kraji a možno ešte aj ďalej. Že? Ja som myslel, že začínaš práve tu v Žarnovici, akože v tomto krúžku. No tak tu začínam, tak podral som sa na nejaké okolie, aby som mal vlastne čo robiť. Aj tak, čiže ty budeš, vlastne to bude tvoja hlavná pracovná činnosť, no, toto akože nechceš pracovať niekde inde a po obede. No tak ja to organizujem tak, aby som mal to vyplnený ten čas. Iné, aby ťa to týmto časom aj uživilo, hej? Áno. Uh-huh. Dobre, čo očakávaš od týchto malých a mladých v podstate? Teraz myslím tu v tomto krúžku. Tak v tomto očakávam hlavne disciplínu, aby no, dobre sa to začína. Chodili na tie tréningy, aby samozrejme mali nejakú tú životosprávu, ak tú niečo aj v tom živote športovom dosiahnuť a taký pozitívny prístup k tomu športu, aby ich to hlavne bavilo, aby nerobili pod nejakým nátlakom. No a čo teda by mal mať možno po tej fyzickej stránke, možno v hlave, keď sem prichádza? Už? Alebo nemusí nič vedieť, nič mať? Mal by som s tým prísť určite, že ak sa chce fakt tomu venovať ako 100%, no tak mal by na tie tréningy chodievať, mal by má teda tú disciplínu a žiť tým športom, aj mimo tréningov. A čo sa dá dosiahnuť? Hovoril si teda, že už je niečo, aj teda sú to ako olympijské disciplíny aj, tak je niečo z tohoto? Konkrétne sa bude jazdiť freestyle BMX ako olympijská disciplína v budúcnosti. Tak tam vlastne aj vznikla taká nová asociácia freestyle BMX ako na Slovensku a vlastne tým, že je väčšia, ide aj tá podpora tomu freestylu, keďže to bude tá olympijská disciplína. Mm-hmm. Čiže v podstate dá sa už tomuto venovať od mala až do staroby v úvodzovkách, no, lebo teda byť ako profesionálny športovec aj v tejto disciplíne, hej, to sme chceli vlastne. No konkrétne v tej disciplíne freestyle teraz sa bavíme. Áno, áno. Dobre, tak nech sa vám už len všetkým všetko vydarí a ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.